Krásny zimný deň želám všetkým vám, milí diváci televízie Hronka, ktorí sledujete aj posledné tohtoročné javiskové debatenie. Naozaj je to tak, blíži sa záver roka, nuža s ním je spojené už tradične také rekapitulovanie a zastavenie sa a spomínanie na to, čo sa vám v tom starom roku podarilo, prípadne nepodarilo. Nuž, my v dnešnej relácii sa vyberieme do divadla Jozefa Gregora Tajovského, kde sa už dozvieme od kompetentných ľudí, aký bol ten starý rok práve tam a ako sa s ním chystajú rozlúčiť. Prajem všetkým divákom Hronky príjemný dobrý deň. Vianočné sviatky už máme za sebou a sme v období medzi Vianocami a Silvestrom a mne sa dostalo teda tej cti informovať našich divákov a divákov televízie Hronka o tom, čo sa dialo v našom divadle v roku 2015 a čo nás ešte čaká teraz v závere roka. Rok 2015 v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene môžeme opäť hodnotiť ako veľmi úspešný rok. Predovšetkým, samozrejme, uskutočnili sme premiéry, uskutočnili sme tradičné podujatia, ale chcela by som tak skrátke pripomenúť alebo teda podotknúť to, čo nás tak trošku viac potešilo a čím sme viac sa stali úspešní. Pripravili sme prvú premiéru v marci tohto roka, to bola komédia Celebrity SRO v režii pána Martina Kákoša. Druhou premiérou roku 2015 bola premiéra pôvodnej divadelnej inscenácie autora Juraja Sarvaša Orol tatranský, ktorá bola venovaná 200. výročiu narodenia Ľudovíta Štúra v roku Ľudovíta Štúra. Táto inscenácia veľmi dobre zarezonovala u divákov v diváckej verejnosti, pretože nielen premiéra a prvé reprízy doma, ale dostalo sa nám tej cti, že s inscenáciou sme hosťovali aj na celonárodných oslavách 200. výročia narodenia Ľudovíta Štúra v jeho rodnej obci v Uhrovci. Tam sme v októbri odprezentovali dve naše predstavenia a dovolím si povedať, že s veľkým úspechom. Takisto sme boli s inscenáciou Orol tatranský pozvaní aj do jazykovedným ústavom Ľudovíta Štúra Slovenskej akadémie vied, ktorý v máji tohto roku organizoval podujatie venované Ľudovitovi Štúrovi, tak tam tiež sme časť inscenácie odprezentovali. A všade na zájazdoch sa naozaj stretla z inscenácia s veľmi dobrými ohlasmi. Tradične sme samozrejme uskutočnili v marci Deň divadla, kedy sme benefične odohrali našu inscenáciu, pôvodnú autorskú autorky Uršuly Ferenčukovej Divadlo v Kocke. A napriek počiatočným ťažkostiam podarilo sa v celom rozsahu zorganizovať opäť 42. ročník Festivalu zámodskej hry Zvolenské, na ktorom sme odpremierovali divadelnú inscenáciu Arzeniga staré dámy, ktorá tiež zaznamenala divácky úspech a aj doteraz, až do konca roka ju máme stále vypredanú. Diváci si ju veľmi obľúbili. Novú sezónu v septembri sme začali oprašovaním inscenácií. No a podarilo sa nám venovať životnému jubileu pani Anity Krepčárovej štúdiovú inscenáciu Ten okamih patril mne, ktorá je venovaná životu a dielu Antona Pavloviča Čechova a jeho manželky, herečky. Obnovili sme v novembri rozprávku Hľadá sa Mikuláš, ktorá po 4 rokoch, myslím, sa dostala opäť na javisko a trošku sme tam preobsadili našich hercov, došlo k výmene, prišla mladá, úplne mladá nastupujúca generácia absolventov, respektíve ešte študentov Akadémie umení. A myslím, že rozprávka sa veľmi dobre chytila. Trošku sme možno niektoré obrazy znovelizovali a detičky veľmi, teda s úspechom, sme ju uviedli pre materské školy, základné školy a samozrejme aj v tie nedeľné predstavenia pre rodičov a detičky. Z pohľadu ekonomického a umeleckého hlavne môžeme hodnotiť rok 2015 naozaj ako úspešný. Mňa hlavne to teší, že diváci nás stále navštevujú, že máme naozaj priaznivé ohlasy nielen na domáce predstavenia, ale aj pokiaľ hostujeme kdekoľvek v rámci Slovenska. Prichádzajú nám aj cez sociálne siete, na mailoch. Naozaj priaznivé ohlasy divákov. Veď za všetko hovorí aj tá návštevnosť, aj keď nechceme byť len v číslach, ale napríklad
V novembri 2015 sme zaznamenali rekordnú návštevnosť na predstaveniach našich 93%, čo je naozaj krásne číslo. A v priemere sa tá naša návštevnosť pohybuje medzi tými 75-80%, za čo naozaj divákom patrí veľká vďaka, že nás pravidelne navštevujú, že sú našimi priaznivcami, že mnohí chodia opakovane na tie inscenácie, ktoré majú radi, ktoré sa im páčia. A ďakujeme za všetky naozaj tie ohlasy pozitívne. Niekedy aj keď sú negatívne, samozrejme, aj to berieme do úvahy, z toho sa poučíme. Takže ďakujeme za túto priazeň. A preto celý kolektív zamestnancov divadla Jozefa Gregora Tajovského na čele s umelcami, s hercami pripravuje všetky inscenácie a všetky podujatia s veľkou láskou pre divákov. A ja si myslím, že práve to je cítiť, lebo potom je tá interakcia medzi javiskom a hľadiskom, ako sa to dalo vidieť aj na Noci divadiel, do ktorej sme sa tiež tento rok zapojili, a myslím, že práve tá komunikácia bola taká väčšia medzi hľadiskom a javiskom ako po iné roky. Na záver roka tiež sme chceli potešiť divákov, tak sme rozšírili našu ponuku a prvýkrát po viacerých rokoch nehráme len to naše predsilvestrovské predstavenie, ktorým je najobľúbenejšia inscenácia uplynulej sezóny. Tento rok je to opäť Poplach v hoteli Westminster 30. decembra, ale sme pripravili Motýly záver roka, čiže všetky nominované, tie tri najobľúbenejšie inscenácie sme zaradili. Takže 28. hráme Lekárske tajomstvo, ktoré sa umiestnilo na 3. mieste v ankete. 29. Skrotenie zlej ženy, to bolo 2. miesto, no a Víťazný poplach hráme 30. decembra. A keďže sme rodičom a dospelým teda venovali tieto inscenácie, tak Motýly záver roka nemôže byť bez toho, aby sme teda aj našim detičkám nepripravili potešenie, tak 27. v nedeľu popoludní hráme pre deti a rodičov rozprávku Tri prasiatka. Do nového roka by som rada zaželala všetkým našim divákom predovšetkým pevné zdravie, veľa pohody, veľa lásky. A naozaj sa teším na stretnutia v našom divadle a verím, že opäť im pripravíme krásne, nezabudnutelné divadelné zážitky. Takže ešte raz krásny záver roka, šťastné vykročenie do nového roka v mojom vlastnom mene aj v mene celého kolektívu zamestnancov divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. No, túto, ako sa po slovensky hovorí, svojku už máme za sebou a ja som veľmi rád, že na Punči som stretol aj kolegov z divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, ktorí nám prezradia, aký bol teda pre nich už končiaci sa starý rok 2015. Tak aký bol, Baška? Musím zhodnotiť, že bol výborný. Našťastie mi ten rok nič nezobral, ale práve naopak dal mi veľa. Tak pocestovala som svet, celé prázdniny som bola preč, v práci sa všetko darilo a to najdôležitejšie, čo ja považujem, je, že moje okolie, moji blízky, najbližší a hlavne ja sme tento rok prežili v zdraví. Aký bol tento rok z pracovného hľadiska v rámci divadla? Výborný, takisto výborný. Tiež na tomto mieste chcem veľmi pekne poďakovať v rámci celého divadla, ale aj divákom za ocenenie, ktoré sme s Ríškom získali, cenu Motýľa. Naozaj si to veľmi vážime a veľmi pekne ďakujeme. Takisto sme sa veľa uhrali, čo je na jednej strane aj dobre, pretože sme potešili veľa divákov, hlavne mikulášskými predstaveniami. A čo sa týka ešte pracovnej oblasti, tak bol veľmi plodný takisto. Ako sa zvykneš ty lúčiť so starým rokom? Tak pracovne, pretože už niekoľko rokov moderujeme Silvestra a spolu s ľuďmi vyjdem von, pozrieme si ohňostroj, ja si pripijem a takisto si zaželám to najdôležitejšie, že aby sa ten rok budúci nemenil, aby ostal aspoň taký, aký je, a zaželám si naozaj len to zdravie a na základe toho už potom veci pekne idú ďalej. A čo by si zaželala divadlu do nového roka? Divadlu do nového roku želám predovšetkým, aby malo toľko divákov, čo doteraz, aby sa nám vždy dobre na tom javisku hralo, aby sme aj osobnú stránku mohli pretaviť na javisko, pretože potom sú tie divadelné predstavenia veľmi vydarené. Želám veľa peniažkov, aby sme nemali starosti s tým, že či prežiť alebo nie. A predovšetkým želám divadlu, aby navždy ostalo divadlom. To si povedal naozaj krásne. A máme, ako už Baška spomenula, možnosť sa čo to dozvedieť aj od najpopulárnejšieho herca, končiaceho sa starého roku, Ríša Sanitru. Ako si ty prežil tento starý rok?
Väčšinou pracovne, ale keď zostal čas aj na to súkromie, tak väčšinou som cestoval, čo je moja po divadle najväčšia záľuba, takže som trošku pocestoval doslova polku sveta a v divadle to bolo veselé, v divadle to bolo perné, spravili sme pár slušných inscenácií. Ja som rád, že môžem sa pochváliť postavami, ktoré mi pribudli, aj teda tá cena, ktorú Baška spomínala, tiež som získal cenu literárneho fondu, takže pracovne to bol úspešný rok, naozaj som rád, že diváci do divadla stále chodia a že ich zaujíma, čo robíme. A potom, keď človek cíti aj nejakú odozvu, teda v podobe ceny, nie že by som bol človek, ktorý by si na tých cenách nejak zvlášť potrpel, ale naozaj tá odozva ako od diváka a ako aj od nejakej teda odbornejšej verejnosti, tak to naozaj poteší. Ja verím, že kopec divákov, ktorí ťa poznajú, sú veľmi zvedaví, no tak nebuď škrob, ako sa hovorí, a prezrať nám, ktoré štácie si teda navštívil v tomto starom roku. A keď ja som cestoval, tak ja som na začiatku roka som bol trošku v Istanbule, ale to on tak ako doslova na otočku. A potom v apríli som si spravil skôr taký, že polopracovný výlet, pretože som si išiel pozrieť divadelnú tvorbu v Moskve, takže som týždeň strávil v Moskve a pozrel som si nejaké divadla, ktoré sa tam robia. A cez leto, keďže sú divadelné prázdniny, na jediný čas, kedy si človek môže tak trošičku nadlhšie niekam výjsť, tak som išiel opäť do Ruska a stadiaľ som išiel do USA a tam som tiež si spravil takých pár výletov a navštívil aj nejaké to divadlo. Ja som rád, keď môžem sledovať tú divadelnú tvorbu v rámci celého sveta a trošku to sledovať v takom nejakom celosvetovom kontexte. A čo ty a samotný deň Silvestra 31. december? Je taká zákerná otázka, ako Baška povedala, áno, pracovne, ako každý rok pracovne, pretože vybrali sme si zamestnanie, ktoré to má nejak akože v manuáli pracovať vtedy, keď iní oddychujú a keď sa zabávajú a práve preto budem moderovať silvestrovský ples, ale ja som rád, že vždy je to taký príjemne strávený Silvester, aj keď je to pracovná záležitosť. A čo by si ty želal do tohto nového roku? Ja by som si želal, čo ja viem, no pre seba nejak veľa toho nechcem. V podstate mám všetko, čo k životu potrebujem. Ja by som bol ale tak celkom vďačnejší, keby sme sa viac na seba usmievali a keby bolo vo svete viacej tolerancie, ako je doteraz, pretože myslím si, že ju akutne potrebujeme. Pre mňa bol môj rok 2015 veľmi prelomový, pretože v mojom živote sa odohrala jedna velikánska zmena, a to tá, že som svoje herecké postavy, ktoré som stvárňovala v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, vymenila za tú najväčšiu postavu, najkrajšiu postavu, a to je postava matky, rola matky. Tento rok sa nám narodila naša vytúžená dcéra Esterka, takže ja môžem povedať, že rok 2015 bol pre mňa tým najkrajším rokom, pretože do nášho života vstúpilo to najväčšie šťastie. No už, milí diváci, tak takýto bol aj môj rok 2015. To je z dnešného javiskového debatenia všetko. Ja vám ďakujem za priazeň, ktorú ste nám v starom roku prejavovali, a do nového roka vám želám veľa zdravia, veľa šťastia a hlavne veľa úsmevov, lebo ako sa hovorí, úsmev lieči. Keď nebo jasné, búrke náhle zhasne, vítam hrom s úsmevom. A keď vďaka ženám úspech v láske nemám, príde moň s úsmevom. Keď prázdne vrecká mám, keď nevíde mi plán, hrám, aj keď prehrám, hlásam to aj bez drám, s úsmevom, s úsmevom, len s úsmevom. Sa dívam na svet s úsmevom, čo zmení na kvet zabudnutý, zamračený lišajník. Kráčam vždy s úsmevom, ten všetko povie s úsmevom. Sa krádam do vied, do takých vied, v ktorých vládne výkričík. Spievam vždy s úsmevom, mám na to dôvod s úsmevom. Sa dívam do nôd, on je môj pán, pomáha mi, keď som sám.